Ahojte, keďže mi začínajú prázdniny, idem na wellness do hotelu Demenová Resort, kde sa môžete tešiť na moje ďalšie videá, napríklad na Halloweenskú hľadačku Labubu a vidíme sa neskôr. Čaute! A few moments later. Ahojte, práve som dorazila do Demenovej Resort, kde sa idem ubytovať a práve som sa dozvedela, že mám hľadať nejakých 6 vecí v neznámom priestore, tak poďme na to. Pôjdeme najprv do izby. Nič. Pozrám, kúšikmi to môže ešte byť. Nič. Posteľ je asi prázdna. Pozrieme pod závesmi. Ja tu nič nevidím, ľudia. Ešte sa môžem pozrieť pod posteľ. A niečo tam vidím z druhej strany. Tak, to... Monster High. A môžeme si ju ísť rozbaliť. Sadnem si. Tak, nedalo sa mi to rozbaliť. Je to takáto zafixovaná truhla. Je to v takéto krabici, ktorá vyzerá... Tá je zlatá! Joj. Je tam ťažko pripevnená. Ale máme tu kde nejaké prekvapenia. Ich poďme rozbaliť. Joj, to je zvieratko s krídelkami, to je zlatučké. Topánka, tá je nádherná a spacia maska teda. Vyzeralo to najprv ako okuliare. A toto je čo? To máme nejaký potion, ktorý jej máme asi potom dať. Dobre, máme ju odtiaľ vyslobodenú. Veľmi pekná, je v pyžamku. Máme dať tieto panočky. Joj! Máme spaciu masku. No, toto do ruky. Túto mačičku, či čo to je. Tak, a máme našu prvú bábiku, alebo prvé prekvapenie zo 6. Ešte nám ostáva ďalších 5. Poďme ich hľadať. Poďme do kúpeľky. Je tu teplo. Extrémne teplo. Labubu! No tak poďme si rozbaliť. Chcela by som low alebo hope. Dobre. Ťažko sa to vyslobodovala z tej krabičky. Dávam sa tu pozrieť. To je secret! Yes! Ten secret je taký pekný. Keď ste videli moje minulé video, tak tam bol podobný. Je strašne krásny. Strašne zlatý. Dajme si ho k tej babike. A môžeme ísť hľadať ďalej. Čo by ste povedali na kuchyňu? Pozrieme aj kuchyňu. Toto je čo? Máme ďalšiu vec. Je to Crybaby malinka. Poďme si otvoriť. Joj, to
krabici není, takže som nemohla povedať, ktoré chcem, ale je veľmi zlatá pláčka, chudetko. Poďme si ju tiež odniesť. Už máme 3 veci zo 6, tak poďme ešte nájsť ďalšie 3. Pozrieme ešte tu, že aj tu niečo bude. Labubu ďalšia. S okom? Joj. A chcela by som Luka alebo Lova, lebo tých dvoch ešte nemám. Dávam to zase pozrieť. Ďalší secret! To není možné. My máme 2 secretov. A to máme len 2 labuby. Dobre. 4. dáček máme. A poďme ešte nájsť ďalšie 2. V šuflíku asi nie. Nie. Tu boli tie oči. Tu nebolo nič. Čo môžeme pozrieť do mikrovlnky? Nič. Toto je otveracie plastové misky. A tu sa otvára z druhej strany. Tady nič, poďme sem si pozrieť. Poďme pozrieť do skrine. Tu není v prvej. Tu je dvojita. Tu tiež nič není. Ani tu nič není. Tak skrine asi. Ďalšia labubu. To je super. Dobre, poďme si ju otvoriť a chcela by som asi Dadu. Že to zatvoríme, nám to tu zavadzia. Ten je zlatý. Extrémne zlatý. A je to 5. vec, ktorú sme našli. Poďme si ho odložiť. A už nám ostáva len 1, ktorú poďme nájsť. Maňu! Labubu! No, tak mením. Chcela by som Hehe alebo Dadu. Dávam to pozrieť. Ten je taký hebučký a je bielý jak sniežik. A má zlatý nožček. Je to proste cute a bola to posledná vec, ktorú sme dneska našli. A teším sa na vás v ďalšom videu. Čaute!